Dobrý deň z Autosearch Bánoviec. Máme tu Opel Insigniu na servis oleja a aj teda máme zachytenú závadu na prevodovke pod označením 5974, ktorá ukazuje na závadu solenoidu v mechatronike prevodovky. No, konečne máme teda mechatroniku vonku, teda odkrytú, nie vonku ani dávať nebudeme, to by bol porod. Ale našťastie solenoidy, ktoré nám robia problém v tejto prevodovke, sú tieto dva, tak tie v podstate vytiahneme, uvoľníme, vyčistíme, premeráme. Takže nie je zaručené samozrejme, že to poradí. Zaručené jedine, keby sa vymenia za nové, vtedy by to bolo OK. Tu už máme v tejto chvíli momentálne otvorenú a solenoidy sú vytiahnuté, sú umiestnené v týchto dvoch otvoroch a ideme ich premerať, ako sme teda na tom. Takže toto máme pôvodné dva solenoidy z tej prevodovky a ideme odmerať vlastne odpor ohmoch, ktorý by mal byť približne 12 ohmov. No tento jeden to klesá, zaujímavé. Ale nebude každopádne dobrý, pretože nemôžeme nabehnúť na takýchto vysokých ohmoch. A tento druhý pozrieme. Tento nám hneď behne 12,2, čo je v poriadku. A tento máme veľa. Tento solenoid je každopádne už teda po svojej životnosti a bude vymenený za nový, ktorý máme už nachystaný k dispozícii. Premeráme aj ten. No. A máme 12,2. To je v poriadku. OK. Takže vykonáme výmenu solenoidov. Budú vymenené obidva za nové. Je tam vysoký predpoklad teda toho, že by mohol aj ten druhý už v blízkej dobe prestať pracovať správne, takže vždy sa radšej menia obidva, keďže sú rovnakého typu. No a tým pádom by teda mal byť problém odstránený. Takže nové solenoidy máme teda už osadené, zapojíme a pôjdeme teda doskladať prevodovku.